Na počiatku, keď Boh stvoril nebo a zem. Keď stvoril všetky živé tvory, ktoré žijú v mori. Veľké i malé, všetky druhy okrídlených vtákov, dobytka, plazov, všetky zvieratá a divú zver. Ježiš bol pri tom. Keď Boh stvoril ľudstvo, muža a ženu na svoj obraz, a keď im povedal, aby sa plodili a množili, Ježiš bol pri tom. Ježiš bol s Bohom, Ježiš bol Boh a nič nebolo stvorené bez Neho. Keď boli prvý muž a žena oklamaní hadom a neposlúchli Boha, do sveta vstúpil hriech a smrť a ľudstvo bolo od Boha oddelené. Boh však sľúbil, že jedného dňa sa narodí dieťa, ktoré rozdrví hadovi hlavu. Tým dieťaťom mal byť Ježiš. Boh neskôr uzavrel zmluvu so spravodlivým mužom menom Abraham. Sľúbil, že budúci Abrahámov potomok požehná všetky národy na zemi. Tým potomkom mal byť Ježiš. Prešlo veľa rokov a potom Boh prehovoril cez svojho proroka Izaiáša a povedal: Panne sa narodí dieťa a bude sa volať obdivuhodný radca, mocný Boh, večný Otec a knieža pokoja. V určenom čase anjel menom Gabriel navštívil pannu menom Mária a povedal jej, že počne dieťa mocou Svätého Ducha. Jej dieťa sa malo volať Boží syn. Mária porodila dieťa a dala mu meno Ježiš, ako jej prikázal anjel. Anjel sa taktiež zjavil pastierom, ktorí v noci pásli svoje stáda a povedal im, že v Betlehéme sa narodil Spasiteľ. Pastieri mali nájsť dieťa zabalené do plienok, uložené v jasliach. Keď mal Ježiš asi 30 rokov, vodou ho pokrstil muž menom Ján a na Ježiša zostúpil Boží duch ako holubica. Boh prehovoril z neba a povedal: Toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. Ježiš učil o Bohu s múdrosťou a poznaním. Uzdravoval chorých, sítil zástupy, vyháňal démonov a dokonca kriesil mŕtvych. Ježiš to všetko robil z lásky, aby ľudí nasmeroval na Boha, svojho Otca, stvoriteľa všetkého. Jeho vlastní ľudia ním však pohrdli. Bol uväznený, opľúvaný a zbitý bez príčiny. Na hlavu mu položili korunu z trnia. Keď rímski vladári navrhli Ježiša prepustiť, jeho vlastní ľudia ho odmietli. Trvali na tom, aby bol pribitý na kríž. Tak rímsky miestodržiteľ Pilát Pontský odsúdil Ježiša na ukrižovanie. Ježiš musel niesť svoj kríž na kopec zvaný Golgota. Potom mu pribili ruky a nohy na tento kríž a nechali ho zomrieť spolu s 2 lotrami. Ale i keď Ježiš visel na kríži, volal na svojho Otca v nebi, aby odpustil tým, ktorí mu to urobili. Obloha stemnela a keď Ježiš visel na kríži mnoho hodín, povedal: Je dokonané. Potom Ježiš sklonil hlavu a naposledy vydýchol. Prelial svoju krv za hriechy ľudstva. Zem sa zatriasla a chrámová opona sa roztrhla na dvoje. Jeho telo sňali z kríža, zabalili do plátna a uložili do hrobu. Pred vchod privalili veľký kameň a rímski vojaci sa postavili na stráž. Na 3. deň však anjel kameň odvalil. Ježiš vstal z mŕtvych. 40 dní sa zjavoval tým, ktorí ho nasledovali a vzývali jeho meno.
Ježiš učil svojich nasledovníkov o nebeskom kráľovstve a povedal im, aby sa nebáli, ale zvestovali svetu, čo videli a počuli. Ježiš povedal, že každý, kto v neho verí a vzýva jeho meno, bude zachránený a bude sa volať Božím dieťaťom. A potom Ježiš vystúpil do neba a vrátil sa k svojmu otcovi. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, Ježiša, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo Boh neposlal Ježiša na svet, aby svet odsúdil, ale aby ho cez Ježiša spasil. Ježiš povedal, že on je jediná cesta späť k Bohu. On je cesta, pravda a život. Nikto nemôže prísť k Bohu Otcovi, stvoriteľovi všetkého, ak len nie cez neho. Božím darom je večný život skrze jeho syna Ježiša, ale tí, ktorí neveria, budú odsúdení, pretože odplatou za hriech a neprávosť je smrť. Všetci sme hrešili a konali zlo a Ježiš nám ponúka odpustenie všetkých našich hriechov. Neexistuje hriech, ktorý nevie odpustiť, ale musíme prosiť Ježiša o odpustenie. Boh nechce, aby niekto zahynul, ale aby všetci robili pokánie. Musíme vzývať jeho meno a veriť v neho celým srdcom. A dodnes sa táto Ježišova zvesť musí zdieľať s každým človekom a národom na celom svete. Ježiš príde znova a v ten deň sa zatmie obloha. Z neba bude padať oheň a zem sa bude triasť. Oblaky sa rozostúpia a Ježiš sa vráti s mocou a veľkou slávou, vedúc nebeské vojská a bude súdiť celý svet. Tí, ktorí vzývali Ježišovo meno, vstúpia do neba a budú s Ježišom večne. On všetko obnoví, zotrie všetky slzy, smútok a hanbu. Avšak tí, ktorí odmietli jeho meno a neuverili v neho, budú naveky odsúdení. Ježiš povedal: úzka je brána vedúca k životu, ale široká je brána vedúca do záhuby. Teraz sa musíš rozhodnúť. Uveríš v Pána Ježiša Krista a príjmeš zadarmo tento dar spasenia? Alebo sa odvrátiš a odmietneš ho? Môžeš volať na Ježiša hneď teraz. Vyznaj hriechy a bude ti odpustené. Ver, že Boh vzkriesil Ježiša z mŕtvych a budeš zachránený. Staneš sa Božím dieťaťom. Odteraz nasleduj Ježiša každý deň a hovor túto zvesť ďalším, aby sa tiež mohli stať Božími deťmi. A spoločne povieme: príď, Pane Ježišu. Každé slovo tohto príbehu je pravdivé, ako je zjavené v Božej svätej knihe, Biblii. Môžeš sa modliť s nami práve teraz za svoju spásu. Drahý Bože, vyznávam, že Ježiš je Pán. Verím, že sa narodil z Panny, zomrel na kríži za moje hriechy a na tretí deň vstal z mŕtvych. Dnes vyznávam, že som proti Tebe zhrešil a nie je nič, čím sa môžem sám zachrániť. Prosím ťa, odpusť mi. Vkladám svoju dôveru jedine do Ježiša. Verím, že som teraz Tvoje dieťa a že s Tebou strávim večnosť. Veď ma každý deň svojim svätým duchom. Pomôž mi milovať ťa celým svojim srdcom, dušou a mysľou a milovať druhých ako seba samého. Ďakujem, že si ma zachránil skrze krv Tvojho syna Ježiša. Modlím sa v Ježišovom mene. Amen.